necenili svoje prievané reči, celý život majú démona na pleci, väčšiu pičoviny, svoje malé veci, bodaj by už všetci vymreli, po väčši neverili, ale zrazu vedia, že si teraz ťa to baví, zrazu ťa to teší. Nemáš nároky, nejsem ako vy, nebol ako my, nemám návody, a to ako si, mega sa ropit, nehrá na body. My sme v pohode, no ne, pokope ja mám, mozole ty máš, božole ja na pochode jak pán, po vode ja sám, podobrem jak nás, do dole ja strážim a chránim, keď dáš mi, tak vrátim, ja bránim ten návyk, sa snažím, si vážim, jak páni ste stáli a vládli, jak králi a báli sa strážiť, no čas sa vám kráti. A ja pokotujem, lebo to kotuje to, čo provokuje, keď to slovokujem, to mi dovoluje robiť to, čo ide, tejto pičovine v mojej domovine, ale anonymne, ale favorit je doma navodiť, vie a nezahodiť, že idem po rovine proti kokotine, keď ma irituje, tak neignoruje to, čo sám sebe nosím, to, čo vám potom hodím, to, čo vám hodia oni, to, čo zanechá stopy, servus. Jano, ty si jebnutý, vôbec nám to nevadí, nesedíš vo VIP, kalíš s nami spajčený. Si pripravený na to, dať sa poslednú vec? Pán zvukár, predpokladám, že ste aj pán osvetláš, mohli by ste vypnúť všetky svetla na stojči. Poprípade aj to od vás, ten reflektor, keď sa dá. Yes. Máte tu telefóny a pičoviny? Poďte so mnou. Jebni to tam. Nemôžu mi povedať, že nie som vďačný, nezabudám na to, kto mi pomáhal. Najviac mi ale pomohli sračky, navzdory ktorým som to dokázal. Ďakujem za to peklo, ktorým som si celý život prechádzal. Nikdy som nikde nebol doma, no aj tak som sa vám rozdával. Ďakujem za každú facku a za lásku, ktorú som dostával. Nevymenil by som ten štýl života, ktorý ma poskladal. Nemám svaly, ale mám plave a rád by som vám to odovzdal. Nemôžem mať len nádej však, tak by som sa len pochoval. Nestal som sám, ale dal som sám a nejsom nikomu nič. Ručný ulica vie, že som tam bol a keď nevieš, ty pre mňa si mŕtvý, drogy, zbranie, kurvy, panda, lovek, šefty som hrdý. Chcete, aby som vám bol vďačný, povedzte prečo vy smrdík. Ďakujem iba za každý prúser, ďakujem ti, keď si bol môj super. Ďakujem za to, že nejsom loser, čo si na Uber kupuje skúter. Backstage goluje naša fľaša, pozadí hraje strašná basa. Napísané chci ma nasrať zasa, ďakujem všetkým za strapa. Vám všetkým vďačný za každý problém, za všetky sračky, takto som šťastný. Pod, ja ti ďakujem, ja ti ďakujem, ja vám ďakujem, Lifefest ďakujem. Plný taký hladný, uprostred mapy mali trsiť šaky, ale obrovský jak šakil. Chcem sa zastaviť a napiť, potom zapnite si pasy, stále počujem tie hlasy, nečakám, že sa to stratí. Nebolo by zlé, keby ste pochopili, že oni bojovali, ale potom povedali ne a hodovali, stolovali, pozovali, polonají, dolovali, ale potom dohodali, repali, polotovali, korodovali a zle pochodovali, polohovali, stále dovolovali, povolovali, vlastne dojbali to a pokovali. Nebolo by dobré, aby to bolo len na mňa, nezabilo by ťa, kebyže to bereš vážne a nezabuduješ, keď nám podobneš, ale nepoďakuješ tým, ktorým to kradneš. Ja neďakujem za to krásne, ja ďakujem len za to vážne sám, uvidíš, keď sa to nájde. Ja ďakujem za to, že vládzem, všetci by chceli mať všetko a rýchlo a bez toho, aby to bolelo, pritom zabudli využiť šancu a citom pokopiť, čo majú pod nosom ticho. Je tu niekto? A všetkým vďačný za každý problém, za všetky sračky, takto som šťastný. Poď, ja ti ďakujem, ja si ďakujem, Lifefest ďakujem, ďakujem veľmi pekne každému, kto dneska prišiel urobiť bordel. Ďakujem Johnnymu Mečokovi a všetkým, čo sa starajú dneska a všetkých vystupujúcich urobiť bordel. Ďakujem svojemu DJ-ovi za to, že tu so mnou ťahá viac ako 10 rokov urobiť bordel.
A keďže som sa sem dneska jebal 5 hodín a ďalších 6 hodín som čakal na svoj koncert, tak si zaslúžim jeden malý čo? Jeden malý čo? Ďakujem vám veľmi pekne, učte sa, kým tu som. Díky moc.